Vitajte v školení Poučená osoba. Paragraf 20 vyhlášky Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny Slovenskej republiky, číslo 508/2009 zbierky zákonov. E-learningové školenie obsahuje audiostopu, video ukážky, obrázky a textové bloky. Čas štúdia je približne 30 minút. Na záver je potrebné absolvovať záverečný test na 80%. Po splnení týchto podmienok získate záznam o absolvovaní školenia. Želáme vám pohodlné štúdium. Elektrická energia je neodmysliteľnou súčasťou nášho každodenného života. Zasahuje do mnohých oblastí ľudskej činnosti, no napriek jej mnohým výhodám nesie so sebou aj potenciálne riziká. Môže spôsobiť úraz, vznik požiaru alebo výbuchu, čo môže mať za následok nielen škody na majetku, ale aj na živote. Problematika bezpečnosti práce s elektrickými zariadeniami je ukotvená v mnohých zákonoch, nariadeniach, vyhláškach a technických normách. Je teda dôležité, aby ste boli dostatočne poučení na to, aby ste sa vyhli nebezpečenstvám, ktoré môže vytvárať elektrina. Rovnako môžete za vypnutého stavu elektrické zariadenia premiestňovať a predĺžovať pohyblivé prívody spojovacími šnúrami opatrenými príslušnými spojovacími časťami. Najjednoduchšou a najvhodnejšou cestou, ako predchádzať pracovným úrazom spôsobeným elektrickým prúdom, je dôsledná prevencia. Neoddeliteľnou súčasťou je používanie a rešpektovanie bezpečnostných značení a symbolov. V rámci bezpečnostných postupov pri práci s elektrinou je dôležité ovládať základné kroky pri vyslobodení postihnutého z dosahu elektrického prúdu.